A tak Marku, zažil jsi 3 finále jako hráč a teď poprvé čtvrtfinále jako trenér, jak se těšíš? Tak těším se na ten zápas, je to vyraďovací zápas, prestižný zápas od s velkým superom, respektive s superom z velké ligy, takže já se na ten zápas těším, těším se na plný stadion a verím, že to bude mít zase drive. Sledovali jste i to poslední utkání Fiorentiny proti Juventusu? Tak zhliadli jsme, myslím, 4-5 zápasov, ktoré Fiorentina odohrala. I niečo v skupine sme ešte sa snažili našmuchať, aby bolo čo najviac tých informácií, aby sme sa čo najviac približili tomu týmu, tomu priebehu, ako tu môže hrať. Takže myslím si, že sme zhliadli toho dosť, snažili sme sa to preniesť na hráčov a uvidíme, ako sa nám podarí to zúročiť na tom ihrisku. Jakou komplikací budou i karetní tresty, které naši hráči mají? Tak nikdy není příjemné, keď někdo nemůže hrát a to bude takýto zápas. Je to škoda, že kluci nastoupit tu v tom svých sadoch nemůžu, ale my si s tím musíme poradit. Je to běžná věc v takéto fáze toho tej súťaže sú či už zranenia alebo nejaké karty, takže myslím si, že sme na to pripravení a nastáva nejaké točenie v tom kádri, ktoré je bežné. Marku, ďakujeme za rozhovor a hodne šťastí zítra. Perfektne, ďakujem pekne.